pretrhla a merania ukázali, že sa môže kedykoľvek zosunúť. Pri Nitre platí mimoriadna situácia. Skôr ako sa pustia do opravy, musia ale vybudovať náhradnú trasu do obce. Správca cesty už zverejnil termíny. Vstup do Žirian od marca riadia prenosné semafory. Toto je jediná prístupová cesta do dediny. Praskať začala vraj už v decembri a praskliny sa zväčšujú zo dňa na deň. Keby to rupne celé, že sa mi tam spraví 50 cm jama alebo niečo také, tak nedostanú sa ani sanitky, ani požiarne autá. Nič sa vlastne do obce nedostane. Preto autá púšťajú striedavo. Záťažou sú aj nákladiaky smerujúce do tamojšieho kameňolomu a vápenky. Dlho, podľa mňa. Už by bolo na čas spraviť niečo. Musíme vydržať. Cesta patrí župe a prieskumy potvrdili, že svah je nestabilný a zosúv sa rozširuje. Môžu za to nadmerné zrážky aj geologická a hydrogeologická skladba územia. V súčasnosti prebiehajú práce na susednom nižšie položenom pozemku a po ukončení týchto stabilizačných prác začnú rekonštrukčné práce na poškodenej ceste. Predpokladaný termín začatia prác je stanovený na 14. októbra 2024. Najprv ale musia vybudovať dočasnú cestu, tzv. Bypass, aby sa ľudia dostali do práce aj do škôl. Ten povedie ponad popraskanú cestu. Termín dokončenia výstavby je stanovený do 12 mesiacov. Zo Žirian Monika Koleková, televízia Markíza.